Vieš, čo je opakom energetického upíra? Je to človek, ktorý má priveľa nekontrolovanej energie. Títo ľudia môžu byť veľmi inšpiratívni, no súčasne môžu byť veľmi vyčerpávajúci. Ich prívalová vlna intenzívnej energie môže v iných ľuďoch vyvolať pocit zmätku, chaotické zrýchlené myslenie a celkovú nepohodu. Ľudia pred nimi zvyknú ustupovať, aby sa chránili. Čo môžeš robiť, ak sa stretneš z očí v oči takejto osobe? Predovšetkým si vizualizuj pevné korene do zeme. Toto ťa ukotví. Takisto si môžeš vizualizovať bublinu z bieleho svetla okolo svojho tela. A dôležitý je tiež zámer. Prijímam len to, čo je pre mňa prospešné. A to ostatné nechávam tak.